Preto, keby nebolo odvážnych ľudí a aj schopných čeliť kritike a častokrát samozrejme neoprávnenej, tak by nedošlo k celej generálnej rekonštrukcii Bratislavského hradu. A dnes by sme nemali najkrajšiu dominantu v rámci nielen Bratislavy, ale celého Slovenska. Nedošlo by ku rozhodnutiu, že zoberieme späť zo súkromných rúk Národné divadlo. Nedostávalo by sa a neotvorilo by sa. Dnes už slúži viac ako 20 rokov. Nezrekonštruovala by sa Národná galéria. Nezrekonštruovala by sa budova Slovenskej filharmonie, Reduta. Nepostavil by sa Národný hokejový štadión, vďaka ktorému tu sú majstrovstvá sveta v hokeji, alebo Národný futbalový štadión. Nepostavil by sa klientské centrum, nepostavila by sa nemocnica pre Staré mesto Svätý Michal, alebo diaľničný obchvat Bratislavy. To všetko boli diela, ktoré idú za vládou Roberta Fica, samozrejme, sprevádzané aj zásadnou kritikou, pretože je nevyhnutné kritizovať kohokoľvek, kto niečo tvorí.